Uplynulý týždeň vycestovali členovia Združenia miest a obcí Slovenska do regiónov Žilinského kraja. So zástupcami regionálnych združení sa stretli v Ružomberku a v Liptovskom Mikuláši. Minulú stredu popoludní prišli aj do regiónu Turiec. V zasadačke mestského úradu ich privítal primátor mesta Martin a zároveň predseda Združenia miest a obcí Turca Ján Danko. Ja pokiaľ si spomínam, tak za mojou funkčnosť je to prvýkrát, čo vedenie Združenia miest a obcí Slovenska vycestovalo do regiónu a som rád, že začalo Žilinským krajom, Žilinskou župou. Chceme spájať regionálne združenia naprieč s vedením z MOSu a to nielen tým, že chodíme na snemy regionálnych združení, ale zavedol som novú aktivitu pod názvom Deň z MOSu v kraji. Diskutovalo sa o aktivitách a iniciatívach z MOSu, ako aj o výstupoch z rokovaní vlády a jednotlivých rezortov. Myslím si, že každé takéto stretnutie sú veľmi užitočné pre starostky a starostov, ale aj pre primátorov, pretože predsa len vedenie z MOSu má dennodenne kontakty s vládou, s ministrami, takže tie informácie, ktoré my potrebujeme, aj čo sa týka perspektívy a plánovania, sú pre nás veľmi dôležité. Starostovia turčianskych obcí kládli predstaviteľom Združenia miest a obcí otázky. V mnohých prípadoch ich sužujú tie isté problémy. Samospráva na Slovensku je dlhodobo podfinancovaná. To nie je otázka troch rokov, ale niekoľko desaťročí. Nám chýba v rozpočtoch 500 miliónov eur, ale potom aj ďalšie veci dotýkajúce sa činnosti z MOSu v oblasti legislatívy, kde sa nám podarilo oddialiť o jeden rok stavebnú legislatívu, takisto aj mechanicko-biologickú úpravu, takisto aj optimalizáciu siete nemocníc a teraz aj o 5 rokov novelu vyhlášky o cestnej premávke USB na dopravné značenie, lebo by od 1. apríla nastal na Slovensku absolútny chaos. Predseda Ján Božík vyzdvihol, že chcú, aby sa niektoré legislatívne zmeny pripravovali precíznejšie a lepšie. Cieľom je, aby ich dokázali obce a mesta bez problémov uplatňovať v praxi a aby boli poskytované služby a zmeny pre občanov lepšie a kvalitnejšie. Tých problémov je strašne veľa a určite aj mesto Martin má obrovské množstvo problémov, obrovské množstvo požiadaviek, ktoré žiaľ môžeme riešiť len vtedy, keď máme toto dostatočne finančne zabezpečené. Takže určite nikto neprišiel sem, aby nám tu ponúkal nejaké milióny, ale ja si myslím, mnohé tie pragmatické rady a tie odporúčania boli veľmi dôležité. A tu sme sa aj spoločne zhodli, že zaostávame napríklad aj v súvislosti s plánom obnovy a odolnosti a čerpaním európskych prostriedkov a komplikovanosťou, ktorá stále tu je, hľadiska byrokracia. Predstavitelia z MOSu nediskutovali iba o význame a problémoch v samospráve, začali sa venovať aj ušľachtilým cieľom. Podporili kampaň Kvapku nádeje za účelom získania nových potenciálnych darcov kostnej drene. To je kampaň, ktorej sa chceme venovať práve preto, lebo chceme robiť aj niečo navyše, hľadiska ochrany a zdravia a záchrany zdravia a záchrany ľudských životov, najmä detí, ktoré bojujú s leukémiou. Na štvrtkovom mestskom zastupiteľstve dali poslanci jednomyseľne zelenú jednorázovému príspevku vo výške 100 eur pri narodení dieťaťa. Tento návrh inicioval poslanec Michal Matejička a predložil ho vedúci odboru sociálnej starostlivosti Michal Miartuš. Príspevok pri narodení dieťaťa podľa zákona 383/2013 je štátnou dávkou a je na ňu právny nárok. Vypláca ho väčšinu Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Okrem vyššie uvedeného príspevku však pri príležitosti narodenia dieťaťa poskytuje nenárokovú finančnú pomoc aj pomerne veľa miest a obcí. A zavedenie tohto príspevku by sa mesto Martin len pripojilo k iným mestám, ktoré sa touto cestou rozhodli kompenzovať zvýšené výdavky rodičov pri narodení dieťaťa. Ďakujem, a že vôbec toto všeobecné záväzné nariadenie sa dostalo na pôdu zastupiteľstva. Všetci dobre viete, že počet obyvateľov s trvalým bydliskom v mestách a obciach klesá. Väčšina obcí a miest hľadá nejakú formu atraktivity a pomoci pre mladé rodiny. Ja konkrétne som veľmi rád, že v ťažkých sociálno-ekonomických časoch sa mladí ľudia rozhodnú mať dieťa. O príspevok bude možné požiadať do 6 mesiacov od narodenia dieťaťa a môžu tak urobiť rodičia, ktorým sa dieťatko narodilo počnúc 1. januárom tohto roka. Pri žiadosti o príspevok je potrebné splniť 3 základné podmienky. Dieťa sa musí dožiť minimálne 28 dní. Dieťa a matka musia mať trvalý pobyt na území mesta Martin a rodičia, respektíve matka, má uhradené záväzky voči mestu. Bude tento príspevok vyplácaný formou ceninovej poukážky, ktorú si rodič bude môcť uplatniť napríklad na kúpu potrieb pre novorodenca. Nie je možné
na túto poukážku zakúpiť ani alkohol, ani tabakové výrobky. Samozrejme, že aj výška toho príspevku niekomu môže pomôcť viac, niekomu menej, ale ja to beriem aj ako prejav solidarity, nakoľko aj ten nový človek, ktorý príde a stane sa obyvateľom mesta Martin, nedostane darček od mesta nielen v podobe daní, ale aj nejakú finančnú podporu. Všetky potrebné informácie je možné získať priamo na odbore sociálnej starostlivosti alebo na matrike, no rodičia budú o príspevku informovaní aj počas slávnostného uvítania dieťatka do života, ktoré organizuje Martinská matrika. Minulý týždeň zverejnil Inštitút pre ekonomické a sociálne reformy, známy pod skratkou INEKO, nové rebríčky škôl podľa výsledkov žiakov. Tie odzrkadľujú umiestnenie škôl tak na celoslovenskej, ako aj krajskej úrovni. V Žilinskom kraji sa medzi top školy zaradila aj Stredná priemyselná škola technická, ktorá oproti vlaňajšku poskočila o 3 miesta. Spomedzi 52 hodnotených stredných odborných škôl jej v rámci kraja patrí výborná tretia priečka. Ja som sa tieto výsledky dozvedela tak veľmi zvláštnym spôsobom, pretože ja som sledovala online zasadnutie zastupiteľstva Žilinského samosprávneho kraja, pretože tam sa aj rokovalo o nás. A zrazu tam jeden diskutujúci povedal, že v INEKu je stredná priemyselná škola na 3. mieste a ja som si povedala, fíha, na 6. to je nejaký omyl, preboha, my nemôžeme nepravdu. A potom na základe toho, to ma tak vyburcovalo, že som si to vygooglila, pozrela som fakt. Presne k tomu dňu vydalo INEKO nové rebríčky. A Stredná priemyselná škola sa umiestnila v Žilinskom samosprávnom kraji na 3. mieste, čo ma nesmierne potešilo, pretože minulý rok sme boli na 6. Preto ma na chvíľku chytila taká panika, ale v zápäti to bolo také akože príjemné. Podľa slov Dagmar Najšlovej, hoci sama vie, že má v škole okolo seba samých šikovných ľudí, toto príjemné zistenie spočívalo hlavne v tom, že aj niekto iný posúdil priemyslovku ako školu s výbornými výsledkami žiakov. Som hrdá na svojich žiakov, že naozaj tie výsledky nie sú len, že my na porade si povieme, že táto trieda má priemer začínajúci jednotkou, ale že naozaj aj tie výsledky sú relevantné, pretože dobre maturujú, dobre sa umiestňujú, no a robia dobre meno našej škole strednej priemyselnej škole technickej. Čo je dôležité, vy ste poskočili nie len v tom rebríčku v rámci Žilinského samosprávneho kraja, ale aj v rámci celoslovenského rebríčka a tam bol ten postup ešte výraznejší. Áno, tam bol skok, by som povedala. Mohli by sme povedať, že sme skokan roka, lebo sme poskočili zo 45. miesta na 17. miesto a to si veľmi vážim, pretože ja som aj hovorila, že v rámci Žilinského samosprávneho kraja sme rovnakého zamerania tri priemyslovky, teda je to Tvrdošín, je to Kysuce a je to Martin. A my sme tie výsledky porovnávali medzi sebou, pretože myslím si, že môžete porovnať. To znamená školy s rovnakými odbormi študijnými, pretože všetky tri školy máme študijné odbory a máme približne rovnaké zamerania. No a z tohoto ma ešte viac to hreje pri srdiečku, pretože naozaj na celom Slovensku je spústa škôl, spústa odborných škôl, spústa novovznikajúcich súkromných a ja neviem akých odborných škôl. A my máme dlhoročnú tradíciu a my sme sa prepracovali od strojníctva k technickej škole, pretože máme 5 rôznych zameraní, 5 rôznych odborov a vlastne všetci títo naši žiaci nám robia takúto radosť. V celoslovenskom rebríčku bolo hodnotených až 337 stredných odborných škôl a umiestniť sa z tohto počtu na 17. mieste, to je už naozaj dôvod na pochvalu riaditeľky všetkým, ktorí sú súčasťou tejto školy. Zatiaľ vám poviem, že ja žijem, by som povedala, v Saltách a v Kotrmelcoch, pretože naozaj máme toho veľmi veľa a informácie idú z každej strany, ale určite máme pripravené, rozprávali sme o tom aj dneska na porade a určite také niečo urobíme. Netreba len žiakov pochváliť, treba pochváliť aj učiteľov, že si vykonávajú výborne svoju prácu, pretože v októbri sme mali aj štátnu školskú inšpekciu a mali sme hĺbkovú školskú inšpekciu a z toho sme vyšli veľmi dobre, vyšla veľmi dobrá klíma školy. Takže ja ich chválim, kde môžem, pretože moje kredo životné je, že radšej dvakrát pochváliť, ako raz pohaniť a tá chvála potom vlastne spôsobuje, že aj
kvetinke, keď sa prihovoríte, taká kvetinka lepšie rastie, strom lepšie rodí. Takže treba sa prihovárať a treba chváliť a toto máme na pláne určite. Veľká narodeninová oslava sa konala minulú stredu v športovom centre v Diakovej. Zišla sa tam viac ako stovka detí z 9 škôl, ktoré prijali pozvanie na florbalový turnaj. Ten sa konal pri príležitosti 65. narodenín Centra voľného času Kamarát. My tých aktivít robíme neskutočne veľké množstvo a florbal je možno šport, ktorý tie deti láka, je pre nich atraktívny. A bolo to také spontánne rozhodnutie. Turnaje sa zúčastnili malí florbalisti a florbalistky v kategórii mladší žiaci, ktorí si tento turnaj veľmi užívali. A pracovníci Centra voľného času si tento narodeninový deň rozhodli vychutnať zámerne práve s touto vekovou kategóriou. My sa vždycky snažíme tie podujatia nejakým spôsobom tak spravodlivo pre tie deti organizovať a vždycky teda zvážujeme, kto má toho viac, kto má toho menej a práve táto veková kategória je taká, kde cítime trošku možno teda, že by bolo treba pridať a preto sme ich vybrali a preto teda im sa dnes dostala tá pocta osláviť to 65. výročie, 65. narodeniny spolu s nami. A okrem toho, že nechýbala narodeninová torta, nechýbali ani skvelé výkony jednotlivých tímov. Pozornosť si zaslúžil každý jeden malý a šikovný florbalista a florbalistka, ktorí dôstojne reprezentovali svoju školu a ktorí sa aj vďaka zanieteným pedagógom na turnaj veľmi dobre pripravili. Najviac radosť na konci turnaja mali malí športovci základnej školy s materskou školou Podhajska, ktorí si zaslúžene vybojovali prvenstvo. No a keďže išlo o narodeniny, nechýbali ani narodeninové priania a želania kamarátu od kamarátov, ale o tom až zajtra v našej relácii zo života v meste. Prvý zápas jarnej časti 3. ligy Západ odohrali domáci na ihrisku na Pltníkoch so súperom z Nového Mesta nad Váhom, ktorý od zimnej prestávky vymenili v zostave 9 hráčov. No nový vietor v kádri hostí na Emeška Fomat Martin v sobotu popoludní nestačil a modrobieli vyhrali zápas 1-0. Keď mi dá niekto ruku ešte teraz na hruď, tak mi strašne bije srdce, lebo bola to nervozita, ale zase musím povedať, že na prvé jarné kolo veľmi slušný zápas. Chlapci pracovali, makali tvrdo, čiže myslím si, že aj trošku zaslúžené víťazstvo, aj keď super bol veľmi kvalitný. Dobre pracovali chalani tvrdo, veľa šancí sme zahodili, takže som rád aj za ten jeden gol. Od úvodu sa hral vyrovnaný duel. Hoci hostia začali aktívnejšie, Martinčania sa nenechali zaskočiť a ukázali, že dokážu držať hru pod kontrolou. Ofenzívne akcie ukázala raz jedna a raz druhá strana, no všetky vážnejšie strelecké pokusy vykryli spoľahliví golmani Ďuriček a Igas. V druhom dejstve ukázali domáci dávku odvahy a na ihrisku boli jasne dominantnejší, pohyblivejší a tlačili sa dopredu. Viditeľne mali hernú prevahu a pohybom si pýtali loptu. Do vyslovenej šance sa dostali domáci v 62. minúte, keď Garaj vysunul Kračmera, ale jeho pokus brankár Iga s vybehnutím a skrátením streleckého uhla zneškodnil. Domáci zvyšovali tlak a v 74. minúte dostali príležitosť zmeniť stav stretnutia priamým kopom Ďungela. No hostia aj vďaka pohotovému Igazovi efektívne bránili. Obrovská snaha skórovať sa pretavila do gólu až v 82. minúte. O výsledku duelu rozhodla čerstvá posila Patrik Cíger. Po 3 minútach od naskočenia na ihrisko sa mu podarilo obísť protihráča a prudkou strelou k žrdi obstrelil brankára Igaza. Tak dali mi pokyny, že v podstate išiel som na podhrod, ale doplňač Kuba na hrote, čo myslím, že sa aj podarilo tým nábehom presne, keď sme dali gól. Sú to super emócie a som rád, že sa zlomilo, lebo v príprave som mal viacero šťastí, ktoré som nevyužil, tak dúfam, že sa to teraz zlomí a pôjde to takto ďalej. Niekedy je to o šťastí, ale práve preto aj vysvetľujeme tým chalanom, že je jedno, kto nastúpi od začiatku, ale aj to, kto dokončí ten zápas. Čiže to je dôležité, aby aj tí hráči, ktorí naskakujú z tej lavičky, boli tomu mužstvu prínosní. A som rád, že sa nám to dneska v podstate potvrdilo. Sobotnejším víťazstvom vrátili domáci Novému Mestu jesenú prehru 2-0. 17. kolo odohrá Emeška Fomad Martin v Podkoniciach.
Keďže 14-roční basketbalisti nepostúpili v skupine medzi 3 najlepšie týmy, boli v súťaži zaradení do skupiny Východ. Tu si merajú sily s ostatnými družstvami, ktoré sa taktiež nedostali do elitnej trojky. Na palubovke telocvične v Záturčí odohrali v nedeľu 2 zápasy. Prvý skončil víťazstvom nad Rožňavskými Vlkmi 68-29. Víťazstvo je vždy len víťazstvo, poteší. V podstate premenali sme viac šancí, viac sme ubránili, ale musím povedať, že sme aj strácali zbytočné lopty. A nedá, niektorí hráči aj spod koša nedávajú. A to je len dlhodobý proces, ktorý musíme stále ovplyvňovať, aby sa to naučili, aby to dostali do podvedomia. Podľa mňa to bol výborný zápas, veľmi sme sa zlepšili od posledných zápasov. A dúfam, že sa budeme zlepšovať aj naďalej. Čím viac budeme hrať, tým lepšie nám to pôjde. Čomu to pripisuješ, to zlepšenie? Máme viacej tréningov, takže chalani vybudovali lepší kolektív. Viacej hráme spolu, nesepčíme a nahrávame si a zakončujeme. Bolo to nie že tesné, ale tak mali sme dobrú výpomoc. A vlastne mali sme tu na dobrých chalanov, ktorí proste vedeli hrať, nahrávať a tak. Takže ja si myslím, že to bol veľmi dobrý zápas. Trénujeme stále taktiky, aby sme vedeli, dostali to do hlavy, naučili sa vzorce a potom ich použijeme aj v hre a dáme z nich koše. Basketbal mládeže sa rozbehol v Martine len nedávno, no napriek tomu sa podarilo trénerovi Ľubomírovi Vinkovi zostaviť stabilný káder. Niektorí sú chorí, dlhodobo zranení, alebo majú nejaké iné povinnosti, čiže basketbal mimo a tí, čo ostali, sú tu. Takže s nimi hráme a snažíme sa. Aký ste kolektív? Dobrý. Proste vieme si nahrávať loptu, vieme sa aj pobaviť na lavičke, vieme aj povzbudiť a je to veľmi dobré. Ďalší nedeľný zápas s Prešovom domácim nevyšiel a Martinčania ho prehrali 49-79. O 2 týždne čakajú na nich 2 zápasy v Spišskej Novej Vsi a následne odohrajú duely v Rožňave.